Poďte si so mnou zorganizovať moju novú skrinku v kuchyni. Ja som túto skrinku chcela primárne na moje zdravšie potraviny a tiež aj všetky snacky a kúpila som si tieto dva boxy v IKEA, kde som začala ukladať granolu. Do toho druhého som dávala chocolate chips, teda také tie čokoládové kúsky, proteínové crispies, kašu, pohánkovú, rýžovú a aj chia semienka. Inak toto sú všetky moje obľúbené potraviny, ktoré nakupujem z Vilgainu a do konca týždňa vám tam platí zľava s kódom Sofia. Tu som si uložila tie najlepšie proteínové milkshakey, aké som kedy pila, a túto proteínovú ľadovú kávu. Do stredu som si dala moje obľúbené maslové toppingy. Tá kvalita tých arašidových masiel sa naozaj ani len nedá porovnať s inými. Do tohto košíka na spodnú poličku som si dala všetky také snacky, čiže cookiesky, kokosové čipsy, jablkové čipsy, nejaké gumené cukriky a flapjacky. Vedľa som si uložila svoj bezlaktózový proteín, ďatle, mix na palacinky, ovsené vločky, sušené mango. A na poslednú poličku som si uložila všetky také doplnky, čiže magnézium pre tréningovku aj PMS Balance. A ešte som si hore na skrinke spravila takúto matcha stanicu. No a toto už je výsledok zorganizovanej skrinky s mojimi obľúbenými potravinami.